Vedeli ste o tom, že existuje baktéria, ktorú sme kedysi v našom tele mali skoro úplne všetci, ale v dnešnej dobe ju má iba veľmi malá časť populácie? A pritom táto baktéria dokáže zabrzdiť aj nebezpečnú Helicobacter pylori. Táto baktéria pomáha pri hnačkách, zápchách, bolesti brucha, najmä u detí. Zmierňuje dojčenskú koliku a podporuje imunitu. Prispieva ku zdraví ústnej dutiny, pretože znižuje počty zlých baktérií, ktoré spôsobujú zubný kas a ochorenia ďasien. Podľa štúdií v minulom storočí malo túto baktériu v ľudskom tele až 60% celosvetovej populácie. V dnešnej modernej dobe ju má v ľudskom tele menej ako 10% populácie. A pritom táto baktéria je jedna z prvých, ktoré obsídľujú mikrobiálnu flóru novorodenca. Táto baktéria dokáže produkovať látku Reuterín, ktorá pôsobí ako prírodné antibiotikum. Ničí škodlivé baktérie, pričom telu prospešné baktérie v našej črevnej mikroflóre zanecháva bez poškodenia. Podporuje tvorbu oxytocínu, ktorý pomáha pri hojení rán, raste vlasov a pokožky a takisto pomáha pri osteoporóze. Táto baktéria sa nazýva Lactobacillus reuteri. Ak sa moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.